Študovať na univerzite v našom meste a získať kvalitné vzdelanie, to je v každom prípade veľká výhoda. Takúto možnosť majú študenti výučbového strediska Materiálovo-technologickej fakulty Slovenskej technickej univerzity. V nových priestoroch v dôstojníckom pavilóne sa uskutočnil deň otvorených dverí tohto výučbového strediska. Pripravili sme skutočne veľmi bohatý program. Mali sme možnosť zavolať kolegov, bývalých študentov našich, ktorí skončili na našej fakulte. Z praxe prišli s veľkým elánom, prišli s dobrým programom, čo sa týka napríklad priamo z fakulty. Tiež bývalí študenti došli, už teraz pracujú na fakulte, na tých pracoviskách veľmi významných, ako 3D modelovanie, napríklad z tohto odboru rekonštrukcia 3D modelov, výroba rýchlych prototypov, 3D skenovanie, napríklad to sú také moderné vedecké spôsoby pre reprodukciu určitých súčiastok poškodených napríklad pri prevádzke. Takže to je jeden odbor, alebo jedna odbornosť, druhá odbornosť, jedna kolegyňka, tiež bývalá študentka, prišla z podniku, ona sa zaoberá ekonomikou, prevážnou väčšinou a v podstate hovorí o svojich skúsenostiach, aké má, čo vlastne vie použiť alebo využiť z tej prípravy, čo získala u nás na tej našej fakulte. Ja si myslím, že môžeme byť spokojní na to, ako koľko tých študentov ukončuje ročne posledné roky v podstate to stredoškolské vzdelanie, tak na to môžeme byť spokojní s týmto počtom záujemcov. Vidíme, že ten technický smer naozaj nadobúda na svojom význame. Prichádzajú nám študenti, hlavne tí, ktorí majú záujem o technické vzdelanie, čo je dobré. Pozrime sa na to, čo všetko sa dá študovať v Komárne a aké je uplatnenie absolventov v praxi. Tu v Komárne je možné študovať dennou formou, to znamená, že je denná prezenčná metóda a denná kombinovaná metóda. Ponúkame také isté študijné programy, ktoré bežia aj v Trnave. Je to veľmi široké spektrum, čo sa týka konkrétneho počtu 7 študijných programov ponúkame, počnúc od automatizácie priemyselných procesov, potom materiálové inžinierstvo, bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci, počítačom podporované technológie ponúkame, výrobné technológie, priemyselný manažment a personálnu prácu v priemyselnom podniku. Takže je to naozaj široké spektrum rôznych vedných disciplín. Máme veľmi kladné informácie, udržiavame kontakty s bývalými našimi študentmi, absolventami, takže vďaka automobilovému priemyslu naozaj nájdu uplatnenie naši študenti, počnúc od inžinierských disciplín, to znamená, že inžinier technológ, inžinier ekonóm, ale aj z hľadiska informatiky majú veľmi široké možnosti a zamestnajú sa bez nejakých veľkých problémov. Na Materiálovo-technologickú fakultu sa prijíma bez prijímacích skúšok, rozhodujú výsledky zo strednej školy. Prihlášky je potrebné zaslať do 31. marca, takže času je ešte dosť. No a čo sa týka nejakých informácií ďalších, ak niekto nenavštívil alebo nevyhľadal nás počas tohto dňa, tak samozrejme sme k dispozícii tu v dôstojníckom pavilóne vo výučbových priestoroch, takže veľmi radi poskytujeme všetky informácie, ktoré sú potrebné na to, aby uchádzači prijali správne rozhodnutie.